Teraz uvidíte, ako vyzerá reálny trading. Žiadne klamstvá, žiadne skrývanie prehier, ako ste zvyknutí od vašich fejkových guru, ktorí vám ukazujú len výhry, aby ste kúpili ich zasraný kurz za 1000 eur, lebo oni nedokážu zarobiť tradingom. Ja vysielam trading naživo každý deň. Tu máme prvú pozíciu, zobrali sme short, teda predaj. Brali sme ho na základe toho, že môžete vidieť, naľavo sme mali fialové čiary, zóny, čo boli nákupné zóny, ktoré zlyhali. Najprv nám urobili peknú reakciu hore a potom cena prešla agresívne dole cez tú zónu. Potom zišla do dolnej nákupnej zóny, odkiaľ sa vrátila naspäť hore a tým, že sme v downtrende, že smerujeme dole, trendujeme smerom dolu, tak sme sa rozhodli zobrať prvý predaj na tejto zóne, ktorý však nevyšiel. Dostali sme stop loss, ako môžete vidieť, minus 470 cca dolárov. To je pre nás 1 AR. Stále riskujeme medzi 400 až 500 dolárov, takže to je pre nás 1 AR, ako keby jeden risk. Takže tento prvý trade zlyhal, nad tým máme druhú zónu, ktorá je extrémne silná, ako môžete vidieť, tú fialovú, nad aktuálnou cenou. Stade predtým cena spadla veľmi agresívne dolu, prerazila tú zónu, prešla cez ňu proste ako cez maslo a zišla dole do tej nákupnej fialovej zóny, ktorá už je teraz otestovaná a budeme očakávať, že zlyhá. Ale najprv musíme počkať, kým nám cena vyjde sem hore. Teraz sme si počkali na nejaké odmietnutia, väčšie wiky a vidíme, že tá sila tam není už, tá sila nákupov, keď to porovnáte s tými predošlými sviečkami. Takže sme otvorili následujúcu pozíciu predaja, teda shortu, a stop loss sme dali až za tú druhú zónu vyššie, pre istotu, ak by cena chcela ešte ísť hore, expandovať a otestovať aj tú druhú zónu. Mali sme tam aj 4-hodinové predošlé low, čo je vlastne žltá čiara na 5100,4. Takže zobrali sme short tu, začalo nám to trošku konsolidovať, očakávame, že cena príde dolu do tej prvej fialovej zóny, ktorá bola predtým nákupná, ale už raz zlyhala, takže je veľká šanca, že teraz tam cena skôr postojí a zlyha znovu. Biele čiary môžete vidieť 1 AR, teraz sme tam, máme plus 500 dolárov cca. To je to, čo som vám vravel, že keď sme na tej 1 AR, to znamená, že sme 1:1, že ak riskujeme 500, tak sme plus 500. Teraz sme aktuálne silno spadli nižšie. Vtedy ja väčšinou priložím trošku viacej do pozície. Teraz máme pozíciu za 6 mikrokontraktov. Takže doložil som ešte 2 mikrokontrakty. Náš vstup sa nám spriemeroval trošku nižšie, ako môžete vidieť. Upravili sme si stop loss veľkosť tiež na 8. Upravíme si aj take profit. Tu som ešte vysvetlil ľuďom vlastne, ako to dokladanie do pozície funguje a vyzerá a rátal som si take profit na kalkulačke a stop loss. Toto je vysielané naživo, takže komentujem tam všetko, vysvetľujem ľuďom. Aktuálne môžete vidieť, že sme na 1:2 a sme $1100 na pluse, čo znamená, že to sedí s tým, že riskujeme medzi 400 a 500. Sme 1:2, sme viac ako 1000 na pluse. A náš cieľ na dnešok je aspoň 2 AR. 1 AR už sme prehrali, takže teraz musíme získať aspoň 1:3, čo znamená okolo $1500, 1400, aby sme splnili náš denný cieľ. Týmto, že chodíme vlastne obchody 1:3, že riskujeme 1 AR, čo je 500 a profitujeme 3 AR, čo je 1500, tak nám to vlastne umožňuje, povedzme, že máme 4 prehraté obchody po sebe, stratíme minus 4, hej, a potom vyhráme iba 2. 4 prehraté, 2 vyhraté. A tým, že vyhráme 2x 1:3, tak sme vyhrali dokopy 6 AR a stratili sme 4. Takže sme aj tak na pluse 2 AR, aj tak nám minie na pluse 1000. Takže to je tá sila tohto tradingu. A vysielam to každý deň naživo, vidíte všetko, vidíte prehry, výhry, môžete sa čokoľvek pýtať. Tu už sme boli vlastne v tej spodnej zóne, takže som sa rozhodol, že ak tam bude trošku odmietnutie, že vidím, že cena bude reagovať trošku vyššie, aktuálne sme boli $1506 na pluse, posunul som nám ručne tú limitku, nech sa nám obchod zavrie, zavreli sme na okolo 1490, takže sme si splnili náš denný cieľ a najprv sme prehrali 1 AR, potom sme vyhrali 3 AR, čo znamená, že sme v čistom 2 AR na pluse, v čistom $1000 na pluse. Analýza vyšla pekne, levely fungovali tiež krásne, takže všetko vysielané naživo. Ak sa chceš pridať, nájdeš v popise link.